Chalani, what's up, natáčame super. Áno, tomu ver, youtuber. Kto z vás vie spraviť najviac klikov? Ja. Ty? Koľko spravíš klikov? Asi 20. Kámo, za každý klik máš 25 korún, za každý klik. A potom si budeš môcť kúpiť úplne hocičo, čo ťa napadne za tú cenu, čo si vlastne vybojuješ. Okay. Poznáš ešte Mobile Fox? Viem sa Mobile Fox. Čo to je? Kryty, to sú. To sú tieto kryty na telefón. Tak. Poď skontrolovať. Funguje. Kámo, jak to je možné? Pozrieme. Fox. Práve, pozrieme ešte z dola. To je brand new a teraz ty ideš klikovať. OK. Tak poď na to. 3, 4, 1. ...25 klikov podľa mňa si ešte vládal. Možno áno. Dobre, 25, takže za 25 krát 25 to je koľko? 625 korún. Máš aj niečo vybraté konkrétne, čo by si chcel, alebo? Nejaký triko? Poďme na to. Kámo, kde sú trička? Či ideme to zaplatiť? Kartou. Tak 590. Jo, kámo, máš už svoje tričko, čo na to hovoríš, páči sa ti? No, je to výborný, ďakujem ti. Kámo, zaplatil to Mobile Fox, takže si členom Mobile Foxu ináč? Som. Kámo, zmeň to, stiahni si aplikáciu a na budúce budeš mať tvoj budget dvojnásobný. Okay. Čau, kámo, užívaj.